Tak sme sa vybrali na motovýlet do Mošoviec na motozraz. Že vraj tam nejdeme prespať, takže ideme len tak na otočku. Tu na sused sa balí svoju Harlejku Softail. Behneme ešte do Alzy pre držiak na telefón. Zrazu dneska nám ho treba, že vraj. Pozerám, že baterku mám 19%, no neviem, či dneska dačo nahráme. Skúsim to nabiť na motorke. Zbalení sme, plavky mám, šiltovku mám, šľapky mám a to je tak všetko. A krasavica pripravená. Nákup v Alze urobený. Držek na telefón namontovaný. Jeden kôč by sa tu zišiel, ne? No to určite. Krásnych 34 stupňov dnes to má byť. Ideme pozrieť ešte do Motozemi, že či tam majú niečo letné. No tak, ešte stále sme na ceste do Mošoviec. Motozem. Ešte sme aj nezačali. Ideme si to tu trochu obzrieť. Ja by som veľmi prijal nejakú letnú košielku alebo niečo podobné, lebo dneska 34 stupňov, 6-7 hodín na motorke, to ani veľmi nechce. No, tak sme si kúpili letné motorkárske bundy, parádne. Jeden druhý. Podľa mňa vonku už je takých 28-29. Fajne prefukuje. Tých čiernych bunda je úplne paráda. Hej, akože čierna bunda vôbec nepritahuje teplo. Ty máš aj chladiarenskú vložku? Hej. Aj s klimatizáciou na baterke, len vybité. Dobre. Čiže neviem koľko je hodín, ale dúfam, že sa dneska dostaneme na ten motozraz do Mošoviec. Ja by som už išiel aj domov možno. No, ideme domov. Tak, poďme na to. Tu kolega hovorí, že ho šmyklo v zakrute. Nechce sa mi veriť. Tak ideme jak na traktore pomaly. Ale tak... Jak to bolo? Jak to bolo? Ešte raz povedz.
Hambi sa. Cesta pokračuje. Stále. Ešte nie sme v Mošovciach. Na zraze Drienok 2026. Pečie jak šalené. Tak, úplne v pohode. Plne v pohode. Sme medzi Zenicou a Hliníkom na Bronom. To neviem, kde je, ale je tu R1 hneď vedľa. A o chvíľku prejdeme cez R1 a pôjdeme hore na Kremnicu. Motor je trošku pribudlo po ceste, inak cesta konečne začína byť taká, že krajšia oproti tomu, čo sme ešte z Bratislavy. Pozrieme si najstaršiu mincovňu. Neviem, či si na čo pozrieme, lebo Kremnické bane, centrum Európy. jediné, na čo myslím, je, že vleziem do nejakej rieky alebo do nejakej vody, čo bude po ceste. A sa trochu schladím. No keď to tak zloberieme, tak dnes je ten asi najteplejší deň v roku pomaly. 34 stupňov hlasili, čiže to môže byť aj 36. 37. Motorky vzduchom chladené to celkom dobre znášajú. 31. Píše 31, ale pieni, ale verím tomu, že je aj viacej. Neviem, či nepôjdem v krátkych rukavoch ďalej, nech ma trochu schladí. Pocitovo 32. Pocitovo 32. Sme v Motoreste na hôrke. Taká diera z OSB dosah poskladaná. Tak. Majú fotovo. Hej. Tu na určite neprespíme, keby že bude nejaká zmena plánu. Koľko je hodín? Je 13:50, predpokladaný príchod 14:00. Stoly. Švédske stoly je koľko vládzeš? 7,90. No, paráda. Tak, vidíme sa buď v Kremnici, alebo rovno v Mošovciach. Ideme ďalej. Padol. Krahujská cigaretka,
No a ešte nie je Krahulska, Krahulska bude až hore. Už je Krahulska? Krahulský výjazd nad Kremnicou, parádny. Úzke cestičky, tak na 1,5 auta. Ale akože konečne sme v lese, konečne je chladok, konečne sa tie motory aj trochu schladia, by som povedal. Ty si daj bundu, ja si dám dole aj gate asi. No a lesík. Konečne nejaký les. Konečne z tej podunajskej nižiny sme vyliezli, kokos, dá kde vyššie na sever, lebo akože darmo. Akože život v Bratislave možno je trochu lepší, ale na motorke tam není veľmi kde chodiť. Do kaviarní. Okolo 3. budeme na motozraze, možno že skončí dovtedy. Tak uvidíme, tu na kolega sa chystá, že ideme tam na hodinku a padáme domov, lebo vlastne 4 hodiny cesty. A keď chceme ešte za Vidna sa vrátiť, tak tam budeme len hodinu. No. Hučím doňho, že nehostaneme kde prespať, ale nedá sa, no, bohužiaľ. Tak vidíme sa na motozraze opäť, čau.
Keď budem mať 8 promile, Tomáš, akurát naradovaný. Taký mestský by on tam predával. No. Ešte stále sme na ceste domov. Tak tu na Patrikovi začala byť zima. V lete 30 stupňov zima. Ja som mu stále hovoril, že nechci kúpiť plexi na motorku. Nie, lebo takto vyzerá väčší Harleyák. Hovorím, že je ti zima v lete. Ja som jazdec, vietr vo vlasoch, nie. Nie, lebo do ľavého ramena musíš. To je cítiť. Ti ho prepúkať. Tak vyrážame.